get my shoes and out the door. 5, I'm alive. 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing fine. 10, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. Všimnite si, že niekedy je tu zasa tá vec. To je môj zákazník a ja vidím, že sa mu nedarí dobre. Hej. A bol som na perfektnom seminári vo firme Joblines, kde sa hovorilo, viete, o marketingu a predaji ako neporaziteľnom páre v čase krízy. Akej krízy? Poviem vám, krízy, ktorú si nosí vo svojej hlave. To je tá kríza. Dúfam, že ste si nemysleli na nejakú ekonomickú krízu. Viete? Krízu si ľudia nosia vo svojej hlave. A ste vedeli, to je jediná kríza, ktorú človek má. Viete, ako tá kríza vypadá? Neviem, ako ďalej. Neviem, čo ďalej. Neviem, čo s tým. Neviem, ako to mám zvládnuť. Už ma to nebaví. Už mám toho dosť. Už nevládzem. Rozumiete? Cíti sa prepracované. A tak ďalej. Vyhorený. To je tá víra. Vyhorený. Viete? Všetko toto je kríza v mysli. Všetko toto sú tie veci, ktoré môžu byť ľahko zvládnutelné. Pretože vlastne celý marketing a predaj, aby ste vedeli, je tvorivá záležitosť. A jedna aj druhá záležitosť si vyžaduje obrovské množstvo nápadov, tvorivosť. A mať možnosť si k tomu sadnúť a vymýšľať, viete, a skúšate. A strieľate. Bang! Nič, nikto nepadol. Ne? Takže znova nabiť. Bang! Niekto tam kričí, au! Stráchli sme ho zadok. Rozumiete? Takže ako, toto je tá vec, ale ako v podstate potrebujeme to zacieliť takým spôsobom, že výstrel a zásah. Ne? Preto v podstate tak na poli marketingu aj na poli predaja by malo byť určite vždy vedené niečo také ako súťaž. Už keď máte hlavne viacej obchodníkov a tak ďalej, tak vždy je dobré, keď je medzi nimi súťaž. Viete, liga predajcov. Hej. A každý týždeň vyhodnotenie. Kto bol najlepší, najhorší nespomíname. Chápete? Hej. Ten najlepší má právo rozprávať, ako sa mu darilo, všetci ostatní budú počúvať. Keďže ľudia radi rozprávajú, viete, tak potom budú chcieť byť najlepší na budúci týždeň. Hej? Takže to je v podstate tá vec, pretože naozaj je to o súťaži, je to o dobrej nálade, je to o zábave a tak ďalej. Hej? Čiže tak na pole marketingu, ako aj na pole predaja, v podstate sa dá táto hra zaviesť. Hej? Pretože by sme mohli povedať, ak dosiahneš toľko a toľko kontaktov, tak dostaneš toto a toto. Hej. Stále viac a viac sa nad tým zamýšľam aj u nás, ako to spravíme, aby sme motivovali.